Nenahrával som, ale mám tu v dokumentoch videa. Padlo mi nahrávanie. A toto nie. Toto. A dal som tým, že išlo to samozrejme downtrendovo. Weekly veľká candla nadol. Pravdepodobne retracement. Daily dole. Takto. Weekly, teda 4-hodinový downtrend, hodinkový downtrend. Áno, tu bola konsolidácia, boom na downtrend, hneď po likvidite svíplo a polhodinkový polhodinkový ukazuje engulfing candle nadol, hodinkový engulfing candle jedenkrát, engulfing candle druhýkrát, takže doji ako nie až tak veľmi veľké, nie až tak veľmi pekná, ale videl som, nechcel to pušovať hore, tak som enterol na low na 5 minútový, pardon, 15, boom, engulfing candle, enterol som tuto, short pozícia, takto, pozeral som to na 5 minútovom, samozrejme semka take profit a mal som to 1,5 takto, 1,5 leverage a takto 1,5 tak som enterol ešte a enterol som z bullish candle, teda táto bola bullish, išla dole, vznikla doji, boom, retracement, dole, hneď instantne. A potom boom, znova to išlo hore. Správy. Dneska 16. Na eura o 11 ráno, 11 ráno, ale hitlo mi to presne pred trade balansom. Ktorý momentálne teraz. Ale to nič nemení na tom, že to spôsobilo tento pohyb hore. Môže byť. Samozrejme. Trade balance. Ale aj nemusí. Ale ja sa nakláňam k tomu, že to nebolo ono. Ale pred správami trade vyšiel pred retail sales správy na americké doláre. Likvidita sweepla, išlo hore. Momentálne počkal by som si na retracement veľký a dal by som to na
Asian High alebo na likviditu, ktorá je tuto. Teraz sweepla a išlo to down. Break of structure. Tuto. Už to išlo dole. Takže celý tento trade. Nezarobil som, ale 350 eur.